Takže pekne krásne vítam pri ďalšej reakcii. Ideme si zase pozrieť Bystra, lebo zase má niečo nové. Takže ideme si pozrieť Matúša koncovku výfuku na Octavii 2. Takže ideme sa pozrieť, že čo robil, ako to spravil, čo vymyslel, či to je dobré, či to nie je dobré. Len taká obyčajná reakcia z môjho pohľadu. Nebudeme, ak sa samozrejme, že ho kritizovať ani nič také, len poviem na to svoj názor, ako ja by som to spravil. Ak by ste náhodou mali tiež nejaké tipy, čo by som si mohol pozrieť a urobiť na to nejakú reakciu, povedať, vysvetliť z môjho pohľadu samozrejme, tak mi samozrejme, že napíšte do komentára a my sa ideme pustiť do videa. Máme zahnutý do dola, bude to docela výzva, pretože budú asi dva spôsoby, budem sa snažiť ich trošku vyrovnať, určite sa budú musieť urezať. Keďže ja mám taký trošku rešpekt od karpobrúsky, tak neviem, či to budem zhadzovať ten výfug a ručne ho píliť. Uvidím, nemám tu za sebou teraz tie koncovky, ale určite ich neskôr ukážem vo videu. A ako som už povedal, tento úvod je veľmi stručný, rýchly, takže ideme na to. Dobre ľudia, takto nejako vyzerajú koncovky, mali by byť také podobné ako má Octavia 2 RS, malo by to vyzerať dobre, celkom to vyzerá dobre, prirovnával som to tam, ale strašná pletka je s tým výfukom, pretože je zatočený dole. Sú dve možnosti, teda dať dole výfuk a urezať ho, ale spojka je až tam, kde je katalizátor a toto sa mi veľmi nechce. Povedal som si, že možno jednoduchšia a rýchlejšia metóda bude, keď zhodím nárazník a urežem to priamo na aute. Takže vyzerá to tak, že idem teraz hodiť ten nárazník a budem to rezať priamo tam. Absolútne sa mi do toho nechce. Čo už? Ja ti nechce, ale ideš to robiť. No to som si mohol aj myslieť. Nie, toto nie je dobré. Toto nie je dobré. Jaké mám povedať z môjho pohľadu, tak toto nie je tuning, ale tuzing, hej. Keďže tak si to zoberieme, lebo proste iba pridelať, alebo tam proste dať iba obyčajné koncovky na sériový výfuk, mne to príde ako tuzing, hej. Akože dobre, bude to vyzerať efektívne lepšie, neviem ako to má Octavia RS, pravdepodobne ten zadný koncový tlmič má pravdepodobne, že možno lepší trošku športovejší, aký nie zvukovo, ale aspoň ten daný tlmič je možno lepšie upravený. Tak neviem, či nie je lepšie tam dať nejaký lepší športový tlmič, hej, samozrejme, že s homogenizáciou TUV certifikátom. Aj keď neviem, či tie TUV certifikáty proste akože platia, hej, toto som ešte nezistil. Ja som mal výfuk na svojom aute, mal som TUV certifikát, mal som na to akože meno, všetko som mal vypísané, aj servis, a keď som prišiel na STK, povedal, že dobre, tu sa zdrapa papiera, takže neviem, ako to reálne funguje, ale ja možno celá akože šetri, hej, tie koncovky stali možno dajme tomu do tých 30 eur, hej, koncový tlmič by stal originál tomu, neviem, okolo 150-200 eur, samozrejme, že taký športový tiež by stal plus minus toľko, hej. Takže možno teda takto ušetriť, aby to krajšie vyzeralo, ale čo ja viem, ako sa mi páči, že má tam difúzor, neviem, či tam akože on ho vyrezával, sa mi to páči, čiže by som chcel na Fabiu možno nejaký difúzor, hej, a koncový fúk, takže na tým tiež rozmýšľam ešte, ako ho to spravím, hej, pri svojom aute. Koncový fúk, nie, možno by nás krašli, aby to dobre to vyzeralo, možno nie sú žiadny zvuk a celú ušetriť, ale podľa mňa to najkrajšie riešenie, hej, len tak dať koncovky. Ale samozrejme, že ja mu to v tom nevyčítam, iba to je môj názor. Teraz nich máme zhodený. Veľká výzva bude píliť ten výfuk takouto pilkou. Skúsim vám to nejako zaostriť. Na železo, áno. Vidíme to? To bude obrovská výzva, pravdepodobne sa namakám. Jasné, ideálne by bolo karbobrúskou to odpíliť, ale ja mám obrovský rešpekt od karbobrúsky. Raz som rezal trubku, kotúc sa ulomil a išiel mi tesne okolo hlavy. Takže ja odtedy mám rešpekt a mám dobre bojím sa karbobrúsky, takže budem sa musieť namakať z toho. Stane sa podľa toho, ako pilíš, že? Napríklad keď pilíš zlým spôsobom, to znamená,
že ten spoj proste sa ti napne, sa ti spojí, hej, lebo proste keď ty režeš a ono keď sa proste napne ten spoj, hej, je napríklad pretlačená nejaká tá strana, tak samozrejme, že sekne kotuč, hej, a tým pádom sa môže jaksla ulomiť, môže sa to stať. Takisto napríklad, keď zlým uhlom režeš podľa toho napríklad, že aj z ktorej strany režeš, je proste toho veľa, hej. Samozrejme, že stalo sa to aj môjmu známemu, čo poznám, tiež proste rezal do železa a samozrejme, že sa mu to štiklo, ako sa mu to naplo, hej, sa mu to prelomilo a kus kotúča proste preletelo okolo hlavy, sa odrazilo od steny, normálne skoro mu to trafilo do hlavy, takže je to nebezpečné, že treba furt mať nejakú tú voľu a pomalečky to reze. A samozrejme, že závisí aj od kvality kotúča. Topilko, ktorá je skoro tupá. A nerezový výfuk rezať pilku. Ha, dobrá, druhú pilku. Ako poupraviť, pretože ona je spravená tak, že vnútri sú takéto veci. Jednoducho ona by sa mala len nasunúť, čo s čím nie som úplne stotožnený, pretože jednak to môže niekto ukradnúť. Takéto veci, ako že takéto haky, ktoré proste sa majú prichytiť o ten výfuk. Ale najlepšie, keď tam sa vloží, prichytí, aby to vlastne držalo a samozrejme, že tam sa dá taká šruba, hej. Neviem, či zo spodu, alebo ešte do strany sa dáva šruba, aby to držalo pevne, netriaslo, nerezonovalo a aby to nikto mu neukradol. Druhá vec, môže to vypadnúť, lebo nemyslím si, že to je až tak dobre spravené, že tam sa uchytí. A ďalšia vec, môže to rezonovať. Pravdepodobne zo spodu, tu už je nejaká diera, ale chcem ju dať trošku ďalej, aby to nebolo náhodou vidieť. Tu niekde spravím ďalšiu dierku, možno aj toto použijem, ale neviem. Našrubujem tam šrob, z druhej strany dám maticu a čím viac dotiahnem šrob, tým viac sa dotiahne o tú rúru. Dúfam, že sa chápeme, možno to ukážem po videu. Týmto spôsobom to tam chcem napevno uchytiť. Myslím, že by sa to mohlo podariť. Tak nič, no tak ideme na to. Tak by to malo správne byť. Buď vpredu, alebo vzadu. Ale stále má tam ten uhol sklonu, no. Ale ste nespraví nič. Jedine keby dokola to nahrial, dal tam nejakú rúru a pomaličky by tlačil hore, aby ten koniec zarovnal. If I could slow it down, cause it's coming too fast for me. Baby, don't try, just stop it. You should know that I got options. I be fly like I live in the cockpit. Mess around with the money, get drop kicked. Only one in the city to pop quick. Never cared about being your top 10. Got a house in the hills, can you top this? I came from where them boys leave you topless. They get crazy around here in my section. All of my ops get stepping. Know how long I had prayed for these b****s for me. Nobody is coming too fast for me. Ooh, ooh, I go right and I knock it down, but I told her to. Ako na prvý pohľad to nevyzerá, samozrejme, že zle, hej. Hotovo, hotovo, koncovky sú nahodené, je to všetko tak, jak má byť a vyzerá to docela fajn. Ja som veľmi spokojný s týmto, ten zadok vyzerá o mnoho lepšie, tak sa môžeme rovno na to pozrieť. Je to šikovný chlapec, no ako dobre to vyzerá. A je celkom tak je to, že je to trošku posunuto, hej, akože tým smerom, že toto je trošku viac narazíko, toto trošku von. A to na prvý pohľad takto vyzerá. Ale ja by som dal asi do čierneho spreju, on je taký na to špeciálny na výfuky, do čierneho spreju, ako do čiernej farby by som dal tieto koncové výfuky, aby neladilo proste tak, že veľmi chromové, lebo mne by to trošku vadilo. A takisto aspoň aj ten zadný tlmič, ktorý tak trošku vytrča aj zo spodu auta, aby som dal na čierno, aby to proste zrobil ako kamufláž okolo toho. Ale tak chcel to takto mať, tak aby som zrobil to podľa seba, hej. A tým by ma zaujímalo, či to má originál RS-ový narazník, alebo to má svoj vlastný narazník a k tomu má
ten difúzor si tam dolepil, alebo ako to je, lebo tiež nad tým som rozmýšľal, že na Fabiu mám proste klasický obyčajný narazník a rozmýšľam, že by som kúpil RS-ový narazník dopredu aj dozadu. Tam už proste je diera, hej. Dal by som tam tiež nejaký difúzor, nie, aby to vyzeralo. No. S tou pilkou to bola fakt trápenka, to nikomu neprajem, aby toto robil. Akože je to makačka, ale dá sa to. Ja som hlavne rád, že už to mám za sebou. Drží to tam pevne. Zo spodu som dal šrob, ako ste mohli vidieť. Myslím, dúfam, že som to natočil. Zo spodu je šrob, ktorý zafixoval tie koncovky, čiže tam pevno držia. Skúšal som ich šklbať von a nešli, takže takto by to malo byť ošetrené fajn. No tu sme napríklad našli jeden homologizovaný športový výfuk na jeho auto a stal by 250 €, čo je dosť. Keď si tak zoberieme, to je presne na jeho auto. Tento napríklad stojí koncový tlmič bez tej rúry, takisto s koncovými chromovkami, ako to má proste distro, a tento stojí okolo 180 €. No a keď si zoberete koncovky, neviem proste, aké má skladelná, ale takéto dvojité koncovky stojí akože dosť, hej, koncovka výfuku Škoda Octavia. Škoda Octavia, žiraj, hatchback, okolo 180 € stojí. Čo ja viem, toľko priplatiť. Tak sme si pozreli, ak sa výfuky také športové, a to Ulter, hej, ja som jeden taký som našiel na rýchlo, takže oni väčšinou chodí okolo 180 až 250 € plus minus, je to normálne, že homologizácia na cestu premávku, takže s tým problém by nebol. A čo sa týka tých koncoviek, tak stoja okolo 70 €, neviem za koľko on kúpil, ale niečo som, že také budú drahé koncovky na Octaviu. Keď kúpal priamo na Octaviu dvojkovú, tak sú drahé, ináče keby kúpil také univerzálne koncovky, tam by určite vyšli raz až dvakrát lacnejšie. A čo ja viem, keď tak zoberiem, že on nemá to ani načipované, neviem, či tam nechal ten športový fúzer, čo tedy, že som mu hovoril, keď nemá komplet upravený výfuk, má tam iba ten koncový tlmič by mal ten športový, tak ten zvuk z TDIčka by nebol. Tam by musel viac toho upraviť, hej. Znamená, že odstraniť katalizátor alebo dať športový katalizátor, neviem, či má aj stredu rezonátor alebo ďalší tlmič. Aj ten by treba len sa vymeniť alebo odstraniť. Ale tým pádom by už STK neprešiel, takže určite nejaký športový rezonátor by sa tam hodil. Ale to sú investície a pravdepodobne on to asi niečo predstavuje, síce ako daily car, hej, na bežné používanie, len celé by to vyzeralo, aby tam pod tým otvorom aspoň niečo bolo. Takže z tej strany ho aj chápem, ale ja keď už by som robil, asi by som robil komplet celý výfuk, aby to mal aspoň nejaký ten efekt, zvuk, hej, keď to už vyzerá, vyzerá to pekne, alebo jeho Octavia vyzerá veľmi pekne. Takže ak sa vám video páčilo, tak samozrejme, že dajte tam like, odberík, niekto pekne krásne rastie, a keď vidím, že to rastie, tak proste môžeme robiť pre vás ďalšie takéto videá. Ako som hovoril na začiatku, dajte mi nejaký námet alebo niekoho, koho by som mohol pozrieť a tiež okolo toho sa vyjadriť z mojej pozícii, neprofesionálnej, hej, ale samozrejme také pozícii, čo ja robím na autách a poprípadne niečo okolo toho viem, aby som mohol povedať zo svojej strany, niečo vysvetliť okolo toho. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.